Na našej webovej stránke Isla by sme začali mapovať prípravu niektorých juniorov, ktorí sú v príprave na majstrovstvá Slovenska. Ja vám pripomeniem, tie sa uskutočnia, myslím tie juniorské v Beckove 14. apríla, čiže deň pred majstrovstvami Slovenska mužov v Košiciach. Jedným, kto je v príprave, je aj Roman Kováč. Roman, pozdravujem. Zdravím. Ty si sa, Roman, na mňa obrátil s tým, že chcel by si, aby sme za tebou prišli s našou kamerou. No, áno. Ja som si pohľadal nejaké výsledky, ktoré si dosiahol v minulosti. Zaujalo ma to, že ty si súťažil v kategórii klasická kulturistika, je to tak? Áno, je to tak. Písal si mi, že máš 22 rokov. 22. To znamená, že vlastne to nové pravidlo IBB, že juniorská kategória sa posúva z 21 na 23, ťa zastihla, povedzme, pripraveného. V akej kategórii budeš súťažiť v tomto roku? V tento rok sa zúčastním normálne hmotnostnej kategórie nad 80 kg. Uh-huh. Aká je tvoja aktuálna hmotnosť, respektíve akú si mal maximálnu hmotnosť v tom prípravnom období? No, maximálna sa pohybovala okolo tých 106 kg, uh-huh. A momentálne je tam 103-104 kg. Uh-huh. Spomínal si, že to bude kategória nad 80 kg. Áno. Čo myslíš, akú budeš mať súťažnú hmotnosť? No, neviem, typujem to na takých 96, ale neviem, vážne, možno 97, uvidíme. Pre poslucháčov by bolo fajn, ak by si nám prezradil aj svoju výšku, aby sme mali aj my predstavu, že či tých 96... Výška rovných 180 cm. Uh-huh. Čo sa týka toho súťaženia, ja som spomínal, že ty si súťažil v tej kategórii klasická kulturistika. Áno. Ale keď som pozeral do tých svojich poznámok, videl som, že to bolo ich súťaže nie majstrovské. Mám pravdu alebo mýlim sa? Hej, to bola veľká cena Dubnice. Tam som sa zúčastnil a potom vlastne som sa zúčastnil majstrovstiev Slovenska v kulturistike mužov. Áno. V Bratislave. Áno. Ale tam tiež klasická kulturistika, len tam mi to nevyšlo. Tam som mal nejaké problémy zdravotné, takže tam som ani sa do prvej šestky nedostal. Dobre si pamätám. Myslím, že tam ty si skončil na horšom ako 10. mieste, je to tak? Hej, tam to bolo na horšom mieste, len tam bolo mesiac predtým som ochorel vlastne a ťahalo sa to so mnou až do súťaže. Ešte 3 týždne po súťaži som sa toho nemohol ako si dostať, ale tréner povedal, že aby som to išiel vyskúšať, no tak som išiel a aj to tak dopadlo. Uh-huh. Spomenul si trénera, zaujímalo by ma, kto ťa pripravuje, s kým spolupracuješ? Tréner je Paolo Jarabek, uh-huh. Trenčina, tak s tým ma trénuje. Myslím, že pán Jarabek je aj organizátorom majstrovstiev Slovenska v Beckove, je to tak? Áno. To znamená, že ak v podstate bude súťažiť v domácom prostredí, tie ambície v tom prípade sú vysoké, že? No, rátam s tým, že vlastne keď sa ukážem aj v nejakej dobrej forme, uvidíme, no, jak to vyjde, snad sa nič neprihodí zase také, keď som išiel do tej bavy. Ja som si uvedomil, že zatiaľ sme boli za dvoma juniormi a vlastne obidvaja budú štartovať v tvojej kategórii. Čo povieš na ich aktuálnu formu, ktorý si mal možnosť vidieť prostredníctvom videoklipov? No, ja si myslím, že už podľa týchto dvoch tam si myslím, že bude dosť veľká konkurencia. Ale neviem, uvidíme, no ja sa snažím, ja do toho dávam všetko, takže ja idem naplno stále a uvidíme, ako sa mne vyvinie tá forma, uvidíme. Keď som ich volal, zaujímala ma ich silová výkonnosť, ako si ty na tom silovo? No silovo teraz momentálne už necvičím s takými váhami, jak som cvičoval v objemovke. Teraz to je napríklad na bench presse. Idem po tých 130 kg, ale robím vlastne v rozsahu tých 12 opakovaní, stále. V objemovom to bolo takých 160 kg. Super. A neviem, na ramena, tlaky na ramena, na multiprese. V objemovke to bolo tých 150 kg, teraz to je takých 120. Ale tie tlaky som vymenil, už ich robím až na konci tréningu, ramien. Tam ešte také drepy. Drepy, tam som drepoval 200, 210, teraz takých 180. Ešte skús niečo podať ruka, kvôli tomu, že fotku, ktorú si mi preposlal, myslím, že 30, je vidno, že tá ruka je obrovská. Čo robíš na tie ruky? Na ruky? No, venujem sa teraz hlavne tým tricepsom. Začínam tricepsami, tam robím vám, zahrajem to cez skladku, nejaké 4 série,
Potom idem francúzsky tlak. Potom idem kľúky medzi lavičkami. A ešte potom niečo, nejaký, neviem, buď sťahovanie lana, alebo podomatom. No a na bicepsy tam idem maximálne 2 cviky. Bicepsový zdvih s okľúčinkou a nejaké jednoručky alebo tie skladky. Vieš, čo je zaujímavé, že tí ľudia, ktorí majú veľké páže, tak nič nevymýšľajú, nešpekulujú, používajú základné cviky a platí to aj v tvojom prípade. Hej, platí to aj v môjom prípade. No ja základ mám veľká činka, rovná a jednoručky, takže nevymýšľam žiadne nejaké cviky. Uh-huh. Akú váhu dávaš na tú veľkú činku, myslím, pri tom bicepse? No, dával som tých 80, po tých 10-12 opakovaní, teraz už robím také intenzívnejšie tréningy, takže tých 60-70 maximálne. Spomínal som tie ruky. Aký máš obvod páže? Je to už 50 alebo viac ako 50? No naposledy, keď som si to meral, tak to bolo 51 zhruba. Uh-huh. 51, no teraz neviem, nemeral som si. Ale myslím, teraz to okolo tých 50 stále. No. Uh-huh. Tak ty budeš taký malý golem. Normálne mi je ľúto, že to obecko nebudem môcť prísť kvôli tomu, že my sa budeme angažovať v prospekty majstrovstiev Slovenska mužov, ale bude tam, to som hovoril niekoľkokrát, bude tam Jakub, môj syn, ktorý bude tam ako fotograf, ano. A samozrejme bude tam Janko Moravčík, takže oni všetko nám zmapujú a posunú to k nám na web. Zaujímalo by ma tvoje súkromie, čím sa zaoberáš a kde hľadáš finančné prostriedky na prípravu? No, ja prevádzkujem fitness centrum na Miave, takže vlastne tam pracujem, tam som celý deň, takže odtiaľ čerpám peniaze. Máš aj nejakého sponzora, alebo všetko je to v tvojej režii? No, sponzora momentálne nemám žiadneho. Ťažko s nejakým sponzorom teraz. Tak snažím sa ako oslovať nejakých známych, ako ešte tak nejaký dá nejakú korunu, ale nie je to bolo riečo. Vlastne. Rozumiem. My keď sme rozprávali s reprezentačným trénerom juniorov Peťom Meškom, tak Peťo tam povedal takú výzvu, že tí juniori, ktorí majú ambíciu štartovať aj vonku na nejakej medzinárodnej súťaži, zrejme majstrovstvá Európy, by sa mali ozvať. Sú to aj tvoje ambície? No, na ten zraz, čo bude v Banúciach, sa chystám. A uvidíme, no, čo povedia. A taktiež uvidím, vlastne sa rozhodnem potom podľa tých financí, no uvidíme, ako to bude. Vieš mi prezradiť, čo ťa stojí vlastne príprava na majstrovstvá Slovenska v Beckove? Mesačne. Takých, no strava, keď rátam meso, keď rátam doplnky, tak nejakých 300 eur a plus doplnky nejakých 200, tak 500 eur zhruba. Na mesiac. Pre niekoho 500 eur nie je veľa, ale pre toho, čo vlastne tých peňazí nemá na zvyš, tak aj 500 eur je veľký peniaz. Hej. Takže to je také relatívne, či to je málo, alebo či to je veľa. Posledná otázka, ty ako junior, ty ako 22-ročný junior, koho ty považuješ za aktuálne najlepšieho juniora na Slovensku? Za najlepšieho juniora? No, neviem, no, mne sa ľúbi Peter Lieskovský. A Roman Vavrečan, tak dobre celkom si myslím, že je na tom. Až na to, že sa mi zdá, že ma trošku chrbát mu zaostáva. Ale myslím si, že je dobrý ako. Jasne, s tým Leskovským súhlasím. On sa mi páčil aj minulý, myslím, že aj predminulý rok. Ak si dobre pamätám, Leskovský skončil druhý, ten najťažšej kategórii minulý rok. Uvidíme, že či sa on objaví na súťažnom pódiu. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ak pôjdeme okolo teba, keď budeme v tvojej blízkosti, ja sa určite ozvem. A prídeme za tebou aj s kamerou. Prajem všetko dobré. Dobre, ďakujem. Príjemný večer.